Začal máj, dnes je Sviatok práce a my vám prinášame najnovšie správy. Dnes o 15. hodine boli zaktualizované údaje ohľadom výskytu koronavírusu v Srbsku. Podľa nich v našej krajine je k dnešnému dňu nakazených 9205 občanov. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 5906 osôb, z toho 196 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je aktuálne 2375 pacientov, 65 z nich je napojených na respirátor. Za posledných 24 hodín zomrelo 6 pacientov, a to dvaja muži a 4 ženy. Vyliečených je 1379 ľudí. Podľa najnovších údajov v Srieme boli zaznamenané dva nové prípady nakazenia covidom, a to v okresoch Sriemska Mitrovica a Írik, čím sa počet nakazených v tejto časti Vojvodiny zvýšil na 121. V Sriemskej Mitrovici ochorela 26-ročná žena a v Írigu tínedžer vo veku 15 rokov. Aj naďalej je v Srieme najväčší počet nakazených v Starej Pazove, a to 33 pacientov. V Sriemskej Mitrovici ich je spolu 29, v Indii 20, v Rume 13, v Pečinciach a Írigu po 9 a najmenej ich je v Šíde 8. Dnes oslavujeme Medzinárodný sviatok práce. Kým po minulé roky sa tento deň v Srbsku zvyčajne oslavoval masovo vo väčšom kruhu rodiny a priateľov, vonku v prírode pri grille, tento rok kvôli koronavírusu a je aj vyhlásený policajný čas, teda zákaz vychádzať počas 1. mája, tento rok sme strávili sviatok práce v izolácii, väčšinou doma alebo vo víkendových chatách. Mnohí aspoň virtuálne cez displeje či monitory svojich zariadení zdieľali to, čo robia v tento sviatočný deň. Sviatok práce si pripomíname od roku 1886, kedy robotníci v Chicagu štrajkom a protestmi začali boj za lepšie pracovné podmienky a 8-hodinový pracovný čas. Vlna demonštrácií sa zdvihla všade v Spojených štátoch amerických od New Yorku až po San Francisco a trvalo to 2 dni, potom polícia streľbou štrajkujúcich rozpustila. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol s veľvyslankyňou Číny v Srbsku Chen Bo a vyjadril veľkú vďaku lekárskemu tímu čínskych odborníkov, ktorí strávili v Srbsku 6 týždňov a poskytli našej krajine veľkú pomoc v boji proti covidu. A to nie len pomoc z hľadiska epidemiológie, ale aj psychickú podporu. Vučić povedal, že čínski lekári nám pomohli najmä svojimi vedomosťami, skúsenosťami, radami, ale aj preukázanou obrovskou starostlivosťou a zanieteným záujmom. Farmaceutický podnik Galenica, ktorý nedávno začal s výrobou lieku chlorokin, dnes začal s dodávkou lieku do zdravotníckych zariadení v Srbsku. Ide o liek, ktorý naša krajina doteraz dovážala, a liek sa okrem iných chorôb začal používať aj pri liečbe nového koronavírusu. Lekárska fakulta v Belehrade začne od pondelka 4. mája s epidemiologickou štúdiou o stupni získanej kolektívnej imunite v populácii na koronavírus. Tajomník ministerstva školstva Vladimír Popovič povedal, že štúdia sa bude robiť na vzorke 17 000 ľudí a bude trvať približne 2 mesiace, eventuálne aj počas celého leta. Dôchodcovia aj v máji dostanú svoje dôchodky naraz spolu v celkovej sume a budú vyplatené 8. mája, vyhlásil dnes minister financií Siniša Mali. Aj aprílové dôchodky boli vyplatené všetkým naraz, a to aj s jednorázovou pomocou od štátu, ktorá bola vo výške 4 000 dinárov. Minister dodal, že na dôchodky je vyčlenených viac než 32 miliard dinárov. V Starej Pazove už 60 rokov existuje Centrum kultúry, alebo je známe aj ako Stredisko pre kultúru, a posledných 16 rokov popri tomto centre funguje aj galéria, ktorá posledné 2 roky nesie meno po známej staropazovskej výtvarnej umelkyni, módnej návrhárke a režisérke Mire Brdkovej. Centrum kultúry oslavuje jubilejných 60 rokov práve v tomto roku a pri tej príležitosti vzniká projekt Virtuálna galéria, teda galéria výtvarných prác, ktorá bude dostupná pre všetkých zdarma na internete. Podľa umelcov je to významný krok, pretože ich diela tak budú môcť obdivovať nielen priami návštevníci galérie v Starej Pazove, ale môžu sa tak predstaviť aj širokému svetu. Združenie výtvarných umelcov Stará Pazova má viac než 60 členov a virtuálna galéria je časťou osláv 60 rokov od vzniku Centra kultúry. Oslavy tohto okrúhleho jubilea sa môžu konať až po skončení mimoriadneho stavu v krajine.
Ešte pripomíname, že policajný čas trvá do zajtra rána do 5. hodiny. V sobotu a nedeľu počas dňa môžete výjsť do ulic, ak je to potrebné. Viaceré obchody budú otvorené a policajný čas začína v sobotu aj nedeľu od 18. do 5. hodiny rána. Občania starší ako 65 rokov môžu výjsť počas víkendu na prechádzku dvakrát v trvaní po 60 minút, maximálne 600 metrov od svojho domu a výjsť môžu práve od 18. do 5. rána, kedy majú ostatní občania zákaz. No a ak by ste aj počas víkendu chceli oslavovať prvomájový sviatok, pozor, stále platí zákaz verejného zoskupovania sa, nesmú sa organizovať hromadné oslavy a polícia bude kontrolovať situáciu aj zo vzduchu cez drony. Dnes bolo premenlivé počasie, chvíľu slnko, chvíľu dažďové kvapky a podobne to bude aj cez víkend. Na sobotu meteorológovia predpovedajú skôr oblačno, do obeda s možným krátkotrvajúcim dažďom a večer so slabým dažďom. Teploty od 11 do 19 stupňov a premenlivý vietor. V nedeľu sa oblačnosť bude rozchádzať, dážď sa objaví len ojedinele a popoludní sú možné už aj slnečné lúče. Teploty v nedeľu od 8 do 18 stupňov a vietor zafúka zo severozápadu. Ak to bude oslavovať, dnes mal meniny Filip, zajtra je to Žigmund a v nedeľu Desana a Denis. Všetko najlepšie. Vám všetkým príjemný víkend.